Našich predstav, išli sme do vedenia. Vedeli sme, že super bude hrať zozadu, potom to vysunul do presu, tak bolo to také ťažké, ale myslím si, že podali sme výborný výkon a konečne sme zvíťazili a urobili sme si kvázi pekné sviatky. S tým vedomím, že hráme so superom, ktorý je za nami, v prípade, že by nás porazili, tak nás predskočia. Čakali sme vyrovnaný zápas, čo sa aj odzrkadlovalo na hre. Bohužiaľ využili viacej našich chýb ako my ich a vyhrali. Myslím si osobne, že bol to sice podľa mňa remizový zápas, ale bohužiaľ spravili sme viacej chýb, potrestali nás a berú 3 body. To je asi všetko.